Majko, pretože Majko by mal byť nejaký vedec, alebo nejaký človek, ktorý vystupuje pred publikom, rozpráva o nejakom novom zistení, alebo o nejakej skutočnosti, hej. A je to na vás teda, čo by tá téma mala byť? Ako? Rómska iniciatíva. No. To je také, to je toľko kariér, že sa toho bojíme trochu. Skúste radšej... Ako? Koniec sveta. Koniec sveta je to aktuálny, OK. Čiže vymyslíme si, akým jazykom by si mali rozprávať. Máš nejakú preferenciu? Tak skúste nejaký jazyk cudzí. Čínsky? Čínsky pôjde? Čínsky. Čínsky, dobre? Ako? Čínsky alebo fínsky? Čínsky. Tak bude čínsky. Akože obidvoje, čo som výborný, takže pôjde. Čiže Majko bude čínsky vedec, ktorý bude rozprávať o konci sveta a vie presne, ako to bude vyzerať, hej? Povedzme si tak, že koniec sveta začne tým, že všetci sa premenia na Juraja Kempu a tým pádom je logické, že svet musí skončiť, ne? Všetko to bude trvať 12 dní a bude sa to diať v postupných fázach, hej? Čiže 12-dňový interval sa bude každý z nás meniť na Juraja Kempu a keď budeme všetci Juraj Kemka, to je logické, že musíme skončiť, že? Čiže, ako v Matrixe, hej. Čiže, to sa mi celko páči. Čiže, dobre, čiže zavolajme prosím pekne Majka. Ďakujem, áno, som tu. Som sa naroveníš. OK, zavolajme prosím Robka. Ja len otázka mladá slečna, ahoj. Alebo mladí muži počuť zadanie, alebo nie len to na nás obecne? Nepočuť. Dobre, ďakujeme pekne. Sme aj predtým chceli overiť. Čiže nech sa páči, začína sa hra preklad, kde Robko je jeden z najlepších prekladateľov a prekladá to, čo vlastne Majko bude rozprávať. My všetci vieme, čo Robko jediný je. Začíname toto hru hrať teraz. Almost done. Volám sa Miro a rád pijem. Môj brat sa volá Peťo a rád jazdí na aute. Peťo sa pokakal. Bolo mu to trápne. Tak sa snažil pozornosť preniesť na mňa. Čo je na tom? Každý z vás sa môže pokakať. Každému sa to raz stane. Tieto 2 dní som sa pokakal už 12 krát a je mu to trápne. Ale to kvôli tomu, že je burčáková sezóna a preto som s Robertom Jakavom. A my si aká bola téma? Téma znamená, že blíži sa koniec sveta a všetci nastane tak, že všetci sa pravidíme na Juraja Kemku a tým pádom logicky sa to ukončuje. No, to som pochopil. No, aj to bolo cítiť aj vidno. OK, dáme si